Dnes si pripomíname výročie úmrtia amerického spisovateľa, humoristu a novinára Marka Twaina. Preslavil sa hlavne knihami Dobrodružstva Toma Sawyera a Dobrodružstva Huckleberryho Finna. Dnes som pre vás vybrala ukážku z knihy Dobrodružstva Toma Sawyera, v ktorej sa pomaly zoznámime s Tomom, ktorý je sirota a žije u svojej tety. Tom! Ticho. Tom! Ticho. Rada by som vedela, čo sa s tým chlapcom stalo. Hej, Tom! Stará pani si trochu stiahla okuliare a pozrela ponad dne po izbe, potom si ich potisla nahor a pozrela popod dne. Zriedka, bahádam nikdy nepozerala cez ne po takej daromnici, ako bol chlapec. Boli to jej parádne okuliare, pícha jej srdca a zhotovené boli na okrasu, nie na úžitok. Práve tak sa mohla dívať aj cez dve kolieska zo sporáka. Chvíľu sa tvárila zmetene a potom povedala, nie rozúrene, ale tak hlasno, že to aj nábytok mohol počuť. No teda na moj veru, ak ťa chytím, tak ťa... Nedopovedala, lebo vtedy už bola zohnutá, šťuchala metlou pod posteľ a naberala dých, aby mohla šťuchať silnejšie. Vydurila iba kocúra. Takého chlapca, takého nezbedníka som ešte nevidela. Išla k otvoreným dverám, stala si do nich a pozerala von medzi paradajkové priesady, čo rástli v záhrade. To ma nikde. Zosilnila hlas, aby ju bolo ďaleko počuť a skríkla. Hej, Tom! Za chrbtom začula slabý šuchot a zvrtla sa práve včas, aby schmatla malého chlapca za kabátec a zabránila mu utiecť. Aha, takto som si mohla myslieť, že si v komore. Čo si tam robil? Nič. Nič? Pozri sa na ruky a pozri si na ústa. Čím si taký zababraný? Ja neviem, teta. Tak ja teda neviem. Lekvárom, aby si vedel. Storáz som ti povedala, ak ten lekvár nenecháš na pokoji, z koži ťa zderiem. Podaj mi ten prúd. Prúd vyletel dohora, hrozilo nebezpečenstvo. Jaj, obzri sa, teta. Stará pani sa zvrtla a schytila si sukne, aby si ich uchránila pred škodou. A Tom medzi tým utiekol, vyškriebal sa na vysoký doštený plot a stratil sa za ním. Tomova teta Polly chvíľu prekvapene stála a potom sa dobrácky rozosmiela. Do paroma aj s chlapcom, čo ja už nikdy nezmudriem. Či sa mi neunastváral dosť takýchto kúskov, aby som si už raz na ňo začala dávať pozor? Ale stará sprostania je len stará sprostania. Starého psa ťažko naučíš zajace chytať, ako sa vraví. Ale, Bože dobrý môj, ani 2 dni nevystrája rovnako a akože má človek vedieť, čo môže od neho očakávať. On ani čo by vedel, ako dlho ma môže jedovať, kým ma čím si nedopáli a vždy vie, či ma môže napajediť a či rozosňať. A hneď potom je po všetkom, a ja ho nemôžem vyfliaskať. Nestarám sa o chlapca, ako by som mala. To je svätá pravda. Odpúšťam mu poklesky, ale raz si vytrpím svoje zaňho, aj za seba, to ja viem. Ten má v sebe veľa toho rohatého. Ale, môj ty pane, veď je to chlapec mojej vlastnej nebohej sestry. Dnes popoludní iste bude brúsiť poza školu a ja ho musím zajtra prinútiť, aby za trest pracoval. Veľmi ťažko sa dá prinútiť, aby pracoval v sobotu, keď každý chlapec má voľno a on zo všetkého najviac nenávidí prácu. No, musím sa o ňo nejako lepšie starať, lebo ináč budem tomu dieťaťu len na skazu. Tom brúsil poza školu a veľmi dobre sa zabával. Prišiel domov práve včas, aby malému farebnému chlapcovi Jimovi pomohol pred večerou napíliť dreva a na druhý deň naštiepať triesok na podkúrenie.
Vlastne prišiel včas na to, aby Jimovi porozprával svoje dobrodružstva, zatiaľ čo prácu vykonával Jim zväčša sám. Tomov mladší brat, alebo skôr nevlastný brat Sid, už bol so svojou prácou hotový. Nazbieral triesky, lebo to bol tichý chlapec a nezháňal sa za dobrodružstvami ani za šibalstvami. Kým Tom večeral a kradol cukor, nakoľko mu to len príležitosť dovolovala, teta Polly mu prefíkane kládla veľmi hlboké otázky, lebo chcela odhaliť priťažujúce okolnosti a Toma prichytiť. Tom, v škole bolo asi dosť teplo, pravda? Spýtala sa. Áno, prosím. Veľmi teplo, pravda? Áno, prosím. A nechcelo sa ti ísť kúpať, Tom? Tomom trochu prebehol strach, predtucha nepríjemného podozrenia. Sústredene skúmal tvár tety Polly, ale nič z nej nevypátral. Nie, teta, povedal preto. Ani veľmi nie. Stará pani natiahla ruku a ohmatala Tomovu košelu. Ale teraz ti nie je asi veľmi teplo, povedala. A polichotilo jej, že sama zbadala jeho suchú košelu, ale nikto si nevšimol, že práve o to jej ide. Lenže Tom vytušil, odkiaľ vietor fúka. Prekazil jej ďalší krok. Vieš, poda ktorý sme si pumpovali vodu na hlavu. Ja ju mám ešte stále mokrú, nevidíš? Tetu Polly škrelo, že nezbadala ten slabý, nepriamy dôkaz a že prišla o lesť. V tom dostala nový nápad. Tom, nemusel si si azda otrhnúť z košele golier, čo som ti prišila, aby si si mohol pumpovať vodu na hlavu. Rozopni si kabát. Úzkosť zmizla Tomovi z tváre. Rozopol si kabát. Golier na košeli mal pevne prišitý. Potvora, no prať sa teda. Som si istá, že si niekde blúsil a že si sa bol kúpať. Ale odpustím ti, Tom, odpustím. Hádam si ako tá obarená mačka, ako sa hovorí. Nie si taký zlý, ako vyzeráš. Tentokrát ti odpustím. Trochu ju mrzelo, že jej múdrosť zlyhala, ale ju aj tešilo, že Tom je čoraz poslušnejší. Lenže do toho sa zamiešal Sydney. Nuž, bolo by to tak, keby som nevedel, že si mu golier prišila bielou niťou, ale teraz ho má prišitý čiernou. Ach, pravda, že ja som mu ho prišila bielou, Tom! Ale Tom už nečakal. Sidy, za toto ešte dostaneš, povedal, keď vychádzal von.